Vítajte pri našej ďalšej analýze. Dnes sa pozrieme na udalosti, ktoré otriasli svetom v poslednom období. Mám na mysli najmä tie šokujúce incidenty v Spojených štátoch a na Blízkom východe. Máme tu opäť viacero zdrojov, analýzy, komentáre, správy a pokúsime sa z nich dostať to podstatné. Čo sa vlastne stalo a aké to má súvislosti? Áno, presne tak. Na prvý pohľad sa môže zdať, že ide o oddelené veci, ale tie zdroje, ktoré máme k dispozícii, naznačujú, že sú hlboko prepojené. To, čo sa deje doma v USA, tá vnútropolitická klíma, má ozveny v zahraničí. A naopak, udalosti na Blízkom východe ovplyvňujú globálnu rovnováhu. Takže našim cieľom je tieto linky trochu rozpliesť. Fajn, tak poďme na to. Začnime v Spojených štátoch. Atentát na Charlieho Kirka, známeho, povedzme kontroverzného, konzervatívneho komentátora, počas jeho vystúpenia na univerzite v Utahu. To bol naozaj šok. Zdroje nám dávajú celkom jasný obraz, ako chytili podozrivého. Áno, ide o mladého muža, má 22 rokov, Tyler Robinson. Identifikovali ho, zdá sa, pomerne rýchlo vďaka kamerám. Ale čo je na tom naozaj také silné a vlastne aj tragické, je tá úloha rodiny. Podľa správ jeden z príbuzných zavolal políciu, zrejme po tom, čo sa Robinson nejako priznal alebo to naznačil. A potom ho na políciu doviedol jeho vlastný otec a ten otec je sám policajný veterán, slúžil 27 rokov. To je naozaj silný moment. Našli sa aj konkrétne dôkazy. Spomína sa tam puška Mauser model 98. Ale čo ma zarazilo, sú tie nápisy na nábojniciach, ktoré zdroje uvádzajú. Na tej vystrelenej bolo niečo ako Ovo notices bulges, Ovo what's this? To znie ako nejaký internetový mém. Presne. A na tých ďalších, nevystrelených, boli zase odkazy ako Hey fašist, catch, potom časť talianskej antifašistickej pieseň Bella Ciao a dokonca taký, pubertálny vtip If you read this, you are gay, LMAO. No práve táto zmes je podľa zdrojov dosť mätúca. Na jednej strane áno, odkaz na fašizmus, antifašistická pieseň, ale na druhej tie internetové veci, čo nedávajú zmysel. Zdroje spomínajú, že člen rodiny hovoril o Robinsonovej radikalizácii v posledných rokoch, že vraj považoval Kirka za človeka plného nenávisti. A zároveň sa našla komunikácia cez Discord, kde so spolubývajúcim riešil tú zbraň, ako ju skryť, ako sa prezliecť. Takže celkovo to zatiaľ nevyzerá na nejakú jasnú koherentnú ideológiu. Skôr možno na naozaj zmätok radikalizáciu živenú kto vie čím, možno online prostredím, osobnou nenávisťou, ťažko povedať jednoznačne zatiaľ. A práve tá nejasnosť okolo motívu asi hneď nahrávala tej politizácii, však? Presne na to upozorňuje napríklad Chas Freeman, v jednom z textov hovorí, že takmer okamžite po útoku sa ozvali hlasy správa, vrátane Donalda Trumpa a obviňovali lavicu. Freeman to dáva do kontrastu s útokom na manžela Nancy Pelosiovej, tam podľa neho takéto rýchle obviňovanie druhej strany nenastalo a zdôrazňuje, že v Kirkovom prípade tá ideológia páchateľa nebola vôbec jasná a prvé informácie nenaznačovali nejaké prepojenie na, povedzme, organizovanú lavicovú scénu. Guvernér Utahu Cox to označil za útok na slobodu prejavu. A to otvára ďalšiu veľkú tému, o ktorej sa v tých zdrojoch hovorí, rastúca akceptácia násilia v politickom boji. A tu sú naozaj znepokojujúce čísla. John Kiriakou cituje prieskum, podľa ktorého až 34% amerických vysokoškolákov si myslí, že násilie je priateľný spôsob, ako umlčať názory, s ktorými nesúhlasia. 34%. To je šialené číslo. Je to veľmi vysoké číslo a Kiriakov k tomu dodáva taký paradox, že Kirk bol vraj známy tým, že bol ochotný diskutovať aj s oponentmi, čo robí ten útok ešte symbolickejším. Freeman ide ešte ďalej, hovorí o atmosfére strachu, dokonca o možnej cenzúre. Spomína prípady ľudí, ktorí vraj prišli o prácu po tom, čo kritizovali Kirka. A dáva to do širšieho kontextu, že ľudia sa boja hovoriť pravdu mocným. Cituje dokonca list 300 diplomatov, ktorí sa bali postihov, ak by priniesli informácií, ktoré sa nepáčili prezidentovi, lebo odporovali jeho predsudkom. Tá paralela s diktatúrami... Áno, kde sa stráca kontakt s realitou. To je dosť mrazivé prirovnanie, ktoré tam Freeman používa. A čo je tiež veľmi zaujímavé z hľadiska tej politickej analýzy, Freeman tvrdí, že tie tradičné nálepky ľavica a pravica už dnes v USA, ale vlastne ani v Európe veľa neznamenajú. Ako to myslí?
Poukazuje na to, že Trumpová administratíva, ktorá bola vnímaná ako pravicová, vlastne zavádzala prvky, nazvime to štátnym kapitalizmom. Teda štát dosť výrazne zasahoval do ekonomiky, napríklad cez plánované štátne podiely vo firmách ako Intel. A to je predsa v rozpore s tým tradičným republikánskym pohľadom na voľný trh. A zároveň kritizuje demokratickú stranu, že je ako opozícia vlastne dosť slabá a neefektívna. Takže domáca scéna v USA je naozaj plná napätia, polarizácie, spochybňovania a takmer v tom istom čase, keď sa riešil tento atentát, sa na Blízkom východe odohrala kríza s možno ešte väčším globálnym dosahom. Ten izraelský útok na Katar. Áno, to načasovanie je tu naozaj kľúčové. Izrael zaútočil na cieľ v Katare. Freeman dokonca tvrdí, že priamo na miestnosť, kde mali prebiehať rokovania s Hamasom, a to presne v čase, keď Katar tieto rokovania sprostredkovával. A na žiadosť Spojených štátov. Čiže počas mierových rokovaní sprostredkovaných USA. Presne. A aby toho nebolo málo, stalo sa to len krátko po podobnom izraelskom údere na Irán, ktorý sa udial počas rokovaní v Maskate. Takže je tam vzorec. Katar pritom nie je len tak hocikto v regióne, aj keď formálne nie sú vojenskí spojenci USA s nejakými zmluvnými záväzkami. Nie, to nie sú. Ale hostia obrovskú americkú leteckú základňu Al-Udeid. Tam je tuším okolo 11 000 amerických vojakov. Freeman opisuje katarskú stratégiu ako také balancovanie. Udržiavali vzťahy s dekým s USA, Iránom, Saudmi, Tureckom, Čínou, Ruskom. Áno, taká šikovná diplomacia, ale tento útok túto stratégiu vlastne úplne nabúral. A práve preto je tá reakcia, alebo skôr absencia reakcie Spojených štátov taká dôležitá. Ako to myslíte? No napriek tomu, že USA dali Kataru štatút významného spojenca mimo NATO a majú tam tú obrovskú strategickú základňu, tak podľa zdrojov Kyriakov a aj Freeman sa v tom zhodujú, nedošlo k žiadnej obrane Kataru zo strany USA. Kyriakov to bez servítky nazýva hanbou. Naozaj? Žiadna reakcia? Žiadna obrana a Freeman dokonca uvádza, že Trumpová administratíva buď dala tichý súhlas, alebo bola prinajmenšom informovaná a čo je asi najhoršie, Trump mal vraj osobne ubezpečiť katarského emíra, že Izrael nezaútočí. A izraelská strana to potom takmer okamžite verejne poprela vyhláseniami, že plánujú ďalšie údery. To je, diplomatická katastrofa. Takéto niečo muselo mať okamžitý a asi dosť vážny dopad na dôveryhodnosť USA v celom regióne. Jednoznačne. Všetky tie zdroje sa zhodujú, že toto je ten hlavný dopad. Arabskí lídri si teraz kladú otázku, akú hodnotu vlastne má americká ochrana. Akú hodnotu majú americké garancie. Freeman hovorí, že tá základňa Al-Udeid, ktorú Katar možno vnímal ako poistku proti Iránu, ale aj proti Saudskej Arábii, sa ukázala byť, vlastne bezcenná z hľadiska ochrany samotného Kataru. Američania ju používajú, áno, ale nechránia hostiteľskú krajinu pred útokom tretej strany. A tá tretia strana je navyše blízkym spojencom USA. To je zásadný problém. A čo to prakticky znamená pre budúcnosť v Perskom zálive? Pre usporiadanie síl? Znamená to veľké prehodnocovanie spojenenciev. Freeman špekuluje, že Katar bude teraz aktívne hľadať alternatívy. Spomína Čínu, ktorá zdôrazňuje suverenitu a vie dodať systémy protivzdušnej obrany, alebo aj Rusko. Prinajmenšom sa dá čakať, že Katar asi obmedzí možnosti Američanov využívať tú základňu Al-Udeid. A navyše, tento krok priamo ohrozuje aj tie krehké abrahamské dohody. Tú normalizáciu vzťahov medzi Izraelom a niektorými arabskými štátmi? Presne. Spojené arabské emiráty už podľa Freemana označili tieto izraelské akcie za prekročenie červenej čiary. A Freeman dokonca naznačuje taký paradoxný dôsledok, že by sa mohli zblížiť tradiční rivali, teda krajiny zálivu, JCC a Irán. Naozaj? Prečo? Lebo zrazu čelia niečomu, čo vnímajú ako spoločnú hrozbu. Teda Izrael, ktorý koná bez zábran a zdá sa, že s tichým súhlasom alebo prinajmenším nečinnosťou USA. A ďalší priamy dôsledok podľa Freemana je definitívny koniec tých rokovaní sprostredkovaných Katarom. To sa týka osudu rukojemníkov. Čiže šanca na ich návrat je teraz ešte menšia? Extrémne nepravdepodobná, hovorí Freeman. A týka sa to aj akýchkoľvek budúcich mierových rozhovorov medzi Izraelom a Palestínčanmi pod záštitou Kataru. Tie sú teraz pasé. Takže ten izraelský krok bol vlastne signálom pre celý región. Presne tak. Freeman to číta ako demonstráciu sily.
odkaz, že Izrael nerešpektuje suverenitu žiadnej inej krajiny a je pripravený zasiahnuť kdekoľvek, ak si to zmyslí. Pripomína aj minulé incidenty, ako údajné pokusy o atentáty v Káhire, alebo ten známy pokus o atentát na Chalida Mišala v Jordánsku pred rokmi. Freeman tu používa veľmi tvrdé slova, označuje Izrael a tu zdôrazňujem, že ide o jeho hodnotenie zo zdroje za kriminálny štát. Zdroje ale tiež pripomínajú, že vzťah USA a Izraela nebol vždy takýto jednoznačný. Freeman tam ponúka taký historický pohľad. Áno, siaha až k prezidentovi Eisenhowerovi. Ten v roku 1956 počas Suezkej krízy vyvinul na Izrael naozaj značný tlak, aby sa stiahol, a USA vtedy mali voči Izraelu zbrojné embargo. Ten zásadný obrat podľa Freemana nastal až za Lyndona Johnsona v roku 1964. Freeman tvrdí, že Johnson zrušil embargo výmenou za politickú a finančnú podporu vplyvnej časti americkej židovskej komunity pre jeho kampaň. Zaujímavé. A neskôr tá masívna podpora Nixona pre Izrael počas Jomkipurskej vojny v 73. viedla k tomu arabskému ropnému embargu a následne k dohode so Saudskou Arábiou o recyklácii petrodolárov cez americký finančný systém. A výsledkom je dnešný stav, kedy USA garantujú Izraelu to tzv. Kvalitatívnu vojenskú prevahu, teda technologickú nadradenosť nad susedmi. Freeman dokonca tvrdí, že súčasná americká politika nie je ani tak Amerika na prvom mieste, ako skôr Izrael na prvom mieste. A že je motivovaná viac domácou politikou a lobbyingom, než nejakou chladnou strategickou úvahou. A keď tieto dve krízy, to domáce násilie v USA a tú krízu dôvery na Blízkom východe zasadíme do širšieho globálneho kontextu, tak tie zdroje ukazujú na viacero znepokojujúcich trendov pre postavenie USA vo svete. Freeman je napríklad veľmi kritický k tomu, čo on vníma ako deficit znalostí u amerických politikov. V akom zmysle? Tvrdí, že mnohí politici, ktorí presadzujú tvrdú líniu voči Číne, menovite spomína Navara, Rubia, Hexeta, Kolbyho, tú krajinu nikdy nenavštívili a ich predstavy sú vraj povrchné. A podobnú neznalosť vidí aj v prípade Blízkeho východu. Hovorí, že informácie tam často prichádzajú už prefiltrované cez izraelské záujmy, ktoré dosť tvrdo nazýva izraelskými platiacimi pánmi. A do tohto vákua, alebo do tohto priestoru, potom vstupujú iní hráči. Zdroje spomínajú Rusko a Čínu ako čoraz dôležitejších dodávateľov vojenskej techniky. Áno, Rusko ponúka systémy, ktoré sú overené v boji, Čína má zase obrovskú výrobnú kapacitu a stále lepšie technológie a Kyriakov vidí paralelný trend aj v ekonomike, vzostup zo skupenia BRICS, teda Brazília, Rusko, India, Čína, Južná Afrika a teraz aj ďalší. Táto skupina má rastúcu ekonomickú váhu a predstavuje potenciálnu výzvu pre dominanciu dolára. Ako konkrétne? No spomína napríklad úvahy o spoločnej mene BRICS alebo rôzne systémy, ktoré umožňujú obchádzať americké sankcie. Ako príklad uvádza čínsky platobný systém, ktorý prirovnáva k Octopus Card. Kyriakov tiež kritizuje samotnú politiku sankcií. Áno, tvrdí, že ich nadmerné a často jednostranné používanie zo strany USA ich robí vlastne neefektívnymi a kontraproduktívnymi. Namiesto toho, aby izolovali tie cieľové krajiny, často ich to len viac zblíži a núti hľadať alternatívy k USA. Patrick Henningsen v inom zdroji uvádza ako aktuálny príklad tlak na Indiu. Čo sa deje v Indii? Konkrétne spomína vyhrážky finančníka Howarda Lutnika, že ak India neprestane kupovať ruskú ropu a nepodporí dolár, tak čelí 50-percentnému clu. Henningsen varuje, že takéto metódy môžu Indiu, ktorá si vždy zakladala na svojej strategickej autonómii, ešte viac postrčiť smerom k Číne a Rusku v rámci BRICS. Takže toto globálne preskupovanie síl a napätie sa samozrejme prenáša aj do Európy, hlavne v súvislosti s vojnou na Ukrajine. V USA sa napríklad objavil návrh zaradiť Rusko na zoznam štátnych sponzorov terorizmu. Áno, to bola iniciatíva senátora Lindseyho Grahama. Ako zámienka tam poslúžili tie medializované prípady údajných únosov ukrajinských detí. Henningsen však vo svojom komentári tieto tvrdenia dosť spochybňuje. Odvoláva sa na investigatívnu reportáž portálu The Grey Zone, ktorá tú situáciu opisuje úplne inak, skôr ako organizované evakuácie detí z vojnových zón do bezpečia.
Často sa to označovalo ako prázdninové tábory. Mhm. Takže Henningsen to celé vníma skôr ako pokus nájsť nejaké nové dôvody pre ďalšie sankcie voči Rusku, keďže tie doterajšie podľa neho očividne neprinášajú tie želané výsledky. Potom tu bol ten dosť záhadný incident s dronmi nad Poľskom. Viaceré zdroje vyjadrujú istú skepsu voči tej oficiálnej verzii, že to bol priamy ruský útok. Áno, Freeman aj Henningsen poukazujú na viacero možných vysvetlení. Mohla to byť technická porucha, mohol to byť dôsledok intenzívneho elektronického boja, ktorý tam prebieha, rušenie GPS signálu a podobne. Alebo, a to je tá najkontroverznejšia hypotéza, mohlo ísť o ukrajinskú operáciu pod falošnou vlajkou s cieľom zatiahnuť NATO hlbšie do konfliktu. To je vážne obvinenie. Je to hypotéza, ktorú spomínajú. Henningsen upozorňuje na tú podozrivo rýchlu a koordinovanú reakciu Západu, mediálnu aj politickú, cez ten mechanizmus rýchlej reakcie a spochybňuje jednoznačnosť tých dôkazov o ruskom pôvode dronov. Na to každopádne reagovalo. Vytvorili novú misiu, východná hliadka, Eastern Sentry. Áno, čo Henningsen interpretuje ako ďalší krok k eskalácii, k militarizácii toho východného krídla NATO. Vidí to ako možnú zámienku pre posilňovanie vojenskej prítomnosti v čase, keď Rusko zintenzívňuje útoky na vojenskú infraštruktúru a zbrojovky na západe Ukrajiny. A paradoxne podľa neho ukrajinský prezident Zelenský je z tejto iniciatívy skôr, nespokojný. Prečo? Pretože mu to viaže zdroje a kapacity protivzdušnej obrany, ktoré by podľa neho mali ísť priamo na Ukrajinu. A aby toho nebolo málo, tak pozícia Donalda Trumpa, ktorý môže byť budúcim prezidentom USA, k Ukrajine zostáva podľa zdrojov pri najlepšom nejasná. Áno. Trump síce hovorí, že stráca trpezlivosť s Putinom, ale Henningsen kritizuje jeho taký zjednodušený pohľad. Že mu chýba akákoľvek koherentná stratégia alebo hlbšie pochopenie tej situácie. Cituje v tejto súvislosti aj známeho teoretika Johna Mearsheimer'a, ktorý tvrdí, že tento konflikt sa pravdepodobne rozhodne na boisku, že priestor pre nejaké diplomatické riešenie za súčasných podmienok jednoducho nevidí. Takže ak európski lídri, ako hovorí Henningsen, v skutočnosti nechcú priamo vojnu s Ruskom, čo ich teda motivuje udržávať ten súčasný kurz? Henningsen sa prikláňa k názoru, že pre líbrov ako Macron, Starmer v Británii alebo Scholz v Nemecku je táto situácia vlastne výhodná z iných dôvodov. Umožňuje im udržiavať ten vojensko-priemyselný komplex v chode, ospravedlňovať vysoké výdavky na obranu a posilňovať politickú dôležitosť NATO. V podstate je to taký záložný plán novej studenej vojny, ktorý zabezpečuje kontinuitu tých existujúcich štruktúr a záujmových skupín. Keď si to teda zhrnieme, dnešný pohľad do tých zdrojov nám ukázal svet, ktorý je naozaj zmietaný krízami. A tie krízy sú navzájom hlboko prepojené. Od toho politického násilia a extrémnej polarizácie v USA, čo má dopady na to, ako svet vníma Ameriku, až po tú otvorenú krízu dôvery na Blízkom východe, preskupovanie síl tam a samozrejme pokračujúce napätie v Európe. Je tu jasne vidieť eróziu dôvery v inštitúcie, v medzinárodné normy, v spojahlivosť tých tradičných mocností. Áno, a zdroje naznačujú obrovské riziko, ktoré plynie z konania lídrov, ktorí buď nerozumejú úplne dôsledkom svojich činov, tá Freemanová paralela s cisárom vešiat je tu, myslím, veľmi trefná, alebo vedome nahradzajú dialóg a diplomáciu násilím, nátlakom, možno aj cenzúrou. A ako sme počuli z toho prieskumu, ktorý citoval Kyriakou, je mimoriadne znepokojujúce, ak rastúca časť spoločnosti, hlavne mladí ľudia, začína považovať násilie za legitívny nástroj politického boja. Tá kľúčová otázka, ktorú nám tieto zdroje vlastne kladú, je, či sme svedkami nejakého nevyhnutného smerovania k ešte chaotickejšej a nebezpečnejšej dobe, alebo či ešte existuje cesta späť k deeskalácii, k obnove nejakého racionálneho dialogu, k rešpektovaniu aspoň základných pravidel v tomto čoraz viac, fragmentovanom svete. A to je asi myšlienka, nad ktorú sa oplatí zamyslieť.